Haló? Okamžite mi prinies niečo na jedenie. Čokoľvek, ja som od rána pila akurát tú kávu. A tiež by si ma mal priebežne informovať. Ako postupuješ? Áno, postupujeme dobre. Zorka, nemôžete mi volať, keď som v práci. A ty by si ma nemal nechať hladovať. Dobre, prinesiem nejaké jedlo. Áno, Ty komu nosíš jedlo? Bohušovi. Je bezo mňa úplne stratený. Vy ste teda párik. No. Poď so mnou. Sedni si. Nezabudni, že sa musíme aj vyzbrojiť. Odporúčam vziať samopaly. Ja dúfam, že strieľať sa nebude. A vezmite aj dymovnice, budeme ich musieť paralizovať. Tak, ale nemáme dymovnice. Nevadí, vezmem zo svojich. Čo? Ty máš vlastné dymovnice? Jasné, aj zábleskové granáty. Ja do svojej kariéry investujem. A vždy, keď sa dá, hľadám nové možnosti. Wow, to som nadšený, super. Aj do Krivého si prišla, aby si získavala cenné informácie, alebo si tu ako ja za trest? Nie, ja som si toto miesto vybrala. Prosím, prečo? Lebo som zistila, že ťa sem preverili. Jaj, ty si tu kvôli mne? Ja som ťa prišla zničiť, vieš? Ale potom, ja som pochopila, že ty si sa úplne zmenila, že ty už nie si taký arogantný Travolta ako na akadémii. Nie, ľudia sa mne. Hlboko v podvedomí som chcela, aby sme boli spolu. Vieš, že by sa to stalo? A? Bože, že prepáč, ja som ti nechcela toto všetko povedať. Ja som ti snáď povedala viac ako svojej terapeutke. Jej, znaš terapeutku? Ale kdeže, už nie. 10 rokov som k nej chodila. Tak. A teraz do práce. Ja zmobilizujem našich ľudí a ty naplánuješ strategické body. Dobre. Odchod. Jej.